tu bist. Nemá tu žiaden alkohol, tak to nechcem. Tá voda dá ako ostudla. To je vták v dobe vrcholného zážitku. Najstaršieho muža. Hovoríš o sebe. Ideme dopredu alebo čo? Vládik, poďme cúvajúci. Jaké máme rozloženie? No, tak so všetcia. Rôzne. Nejaká predná. Tak to osunda má frčku. Fajči. Čo? Fajči či čo? Zahrieme nie doprava, hej, za tým valcovkom. Tyto. Jasné. Môžeme hneď. Poďme čo najďalej dozadu, ľavou stranou. Ľavou opatrne, tá horná strana nesmie zabrať, lebo je to stredne páva. Sadnite si viac doprava. Lea, doprava sa daj, daj sa doprava. Zasky, tálo! Čo si vrál, sadni si viac doprava. To som im asi nemal povedať. Oďte. Tu sa ešte dá tuto vrtieť za tým oným, tam zatočíme, nie? Tak zase ďalší rám, pozor. No tak ho zase sundáme. No čo hráme, preteky, kto prv príde? Dobre, ľavá zaberie pravá kus. No. Pravá zaber. Pravá viac zaber, musíme do toho napraviť. Hej, ale čím ďalej, dozadu. Pravá, pravá. A držte sa. Si dobrý. Pávo, pravá zaber. No dobre, ideme za ním. Ďalší utopenec na uteku. Kontrujte všetci, kontrujte, netáhajte. Prečo? Ja som myslel, že poďme za ním, cez prúd. Ľavá zaberie, a ona už musí hodiť. Ale to prebehneme. Ľavá zaberie teraz, ľavá. Čo robíš, ľavá, Paťo? Veď záber! Viki! Pizza, nohy do popruhova, jdem! Kar na obzore, toho sunda. To bol dobrý ups. Otočíme to. Áno, otočme. To bolo dobré. Nekontroluj, nekontroluj, zaber pár. Poďme zabrať do hora. Pravá zaber, pravá. No už sme veľmi v strede, hej. Dobre, otočka, pravá zakontrolujeme, vedenie. A teraz je pravá. Čo máš? Som si ho viac zase vykokotil. Zaberaj pravá už teraz. To bolo zlé. To bolo biedne.
Tak kto sa nám to skoro okúpal? A koľkokrát? Vieš koľkokrát aspoň zrátať? Joj, sorry.